Všetko vyzeralo ako z rozprávky. Každý deň nové značkové kabelky, raňajky v Paríži, obed v Dubaji a večer v New Yorku, aspoň na Instagram Stories. Luxusné autá, dokonale upravené vlasy, výhľad z apartmánu, kde aj slnko zapadá štýlovejšie. Lenže realita bola niekde inde. Influencerka, ktorú sledovali 10 000 ľudí, sa zúfalo snažila držať krok s ilúziou, ktorú sama vytvárala. Za všetkým tým pozlátkom sa však skrývali kreditky, pôžičky a non-stop tlak byť stále na vrchole. Čím viac lajkov, tým viac hypoték na tenisky. Čím viac followerov, tým menej pravdy. Z čoho vlastne žijú influenceri a youtuberi? Zo sledovateľov, pozretí a hlavne z reklám. Čím viac očí, tým viac peňazí. Ale pozor, nie všetko, čo vidíš, je skutočné. Mnohí si len požičiavajú šťastie na splátky. Pád prišiel rýchlo. Keď už nestačili peniaze, prišli ďalšie karty, ďalšie úvery, až nakoniec osobný bankrot. Z luxusnej dovolenky bol nákup vakcií. Z life coacha sa stal klient psychológa. Poučenie? Never všetkému, čo vidíš na sieti. Luxus sa dá požičať, ale pokoj na duši nie. Mladí si často berú za vzory niečo, čo v skutočnosti neexistuje. Skutočné šťastie nenájdeš v kabelke, ale v rovnováhe, pravde a slobode. A čo je na tom celé najvtipnejšie? Že aj po bankrote má stále viac followerov ako zdravého rozumu.